Čo keby som ti povedala, že existuje forma horčíka, ktorá ťa nakopne namiesto toho, aby ťa uvoľnila? Horčík malát je viazaný na kyselinu jablčnú, presne tú, ktorú tvoje bunky používajú na výrobu energie. Na rozdiel od bisglicinátu, ktorý pomáha uvoľniť sa a lepšie spať, malát podporuje vitalitu a dennú aktivitu. Horčík malát sa v tele dobre vstrebáva a spája sa aj so zlepšením svalovej regenerácie po fyzickej záťaži. Každá forma horčíka má svoju úlohu. Deň patrí malátu, noc bisglicinátu. Európske prieskumy ukazujú, že až takmer polovica populácie má nedostatočný príjem horčíka a ďalších 10 až 30% trpí tzv. Subklinickým deficitom horčíka, teda bez toho, aby o tom vedeli. Vyber si múdro. Nie každý horčík ponúka to isté, čo tvoje telo požaduje. Poznáš všetky formy magnézia? Daj nám vedieť, ktorú si už vyskúšal alebo používaš každý deň.